Ďuriš, Poláčik, Šalacha. Staré firmy. Ale nie. Vítajte pri ďalšom vydaní divadla Andreja Bagara, našej relácie Priestor. Pekný sviatočný deň vám želám. Takže Ďuriš, Poláčik, Šalacha, to sú herci, ktorí sú známi nielen z tejto scény, ale aj z mnohých ďalších hier, ktoré ste mali možnosť, dúfam, vidieť na doskách divadla Andreja Bagara v Nitre. A my sa v tento sviatočný čas pozrieme na jednu hru, ktorá pamätá už nejaký ten rok. Nie som síce veľký odborník na stredovek, ale začiatok 18. storočia, chlapi, vám to nič nehovorí, že? Ale ja už som dosť starý na to, aby som si pamätal starého Goldoniho, ktorý napísal jednu skvelú hru. Volá sa Vdova veselá? Prefíkaná. Mm-hmm. Ale ona je dosť veselá inak. Je veselá vzhľadom k tomu, že je prefíkaná. Prefíkaná. Mm-hmm. Ktorá nie je, povedzme si to. A nemyslím len vdova, toto je vlastne zhutnená ženskosť a tá prefíkanosť ženského pohlavia v takej koncentrovanej podobe. Povedzme si o tej hre, povedzme aj o tých vašich rolách tam, lebo mám pocit, že sa nachádzame na scéne, kde sa vlastne tá hra hrá, ale toto mi ako si do 18. storočia nepasuje. Pocit je to správny. No. Sme v scéne, teda v dekorácii prefíkanej vdovy, teda inscenácie prefíkaná vdova, a je pravda, že v 18. storočí asi takéto... Tak ale kúpele turecké boli. Toto bazény ešte neboli k dispozícii v každej obývačke. No tak už je to samotná interpretácia režisérska a teda v spolupráci so scenografkou, ktorí túto hru zinscenovali. Teda reč je o pánovi Michalovi Náhlíkovi, režisérovi tohto predstavenia, ktorý sa teda rozhodol, že príbeh prefíkanej vdovy, o ktorú sa uchádzajú štyria nápadníci, zasadí do takéhoto nezvyčajného priestoru. Áno, ale ja som mal pocit, že ona sa ani... Nie o ňu sa uchádzajú, skôr ona má problém, ktorý si potrebuje vyriešiť a naháňa chlapa. Je to tak? Lebo vy ste naháňaní chlapi, nie? No, my skôr naháňame ju, teda prahneme za ňou. Tak ale je to trošku dvojitá, jej zámer, no, je to taká dvojitá zámer. Môžeme povedať, že áno, že aj ona má jednak záujem, keď ten, tak krutoto tam na tom začiatku je naznačené, že ten jej manžel hneď proste... Hneď po svadbe. Umrie. Hneď na svadbe dokonca na svadbe a hneď sa z toho stáva kar a súčasťou toho karu sme aj my, ktorí tam ako zo srandy prídeme a všimneme si to na tej zábave, tú ženu, a teraz už začne to samotné to prekáranie, že kto je čo dokáže ponúknuť. Nakoľko sme štyria, teda my dvaja konkrétne s Ďurom sme tí dvaja z tých štyroch a Maťo je sluha Arlekino, ktorý vlastne môže za všetku tú koláž, ktorá vzniká v komunikácii, pretože je používaný ako prostredník medzi nami štyrma a samotnou vdovou. A taký prostredník, ono je to dosť časté v tomto, aj Moliérovské divadlo to využívalo jedného človeka, ktorý bol taký obratný manipulátor na tej scéne väčšinou. Tak vždy ide o nejakú zápletku a tú zápletku väčšinou to tak bolo aj v komédii dell'arte, alebo aj v shakespearovských komédiách vždy spískali nejakí sluhovia, či je to Senoci svetojanské, kde je tam sluha Škriatok Puk, ktorý všetko doplete, tak väčšinou tuto u Goldoniho to bol Arlekino, sluha, ktorý doplete nejaké listy alebo nejaké správy a tým dôjde k nedorozumeniam. No a takto je to aj v tejto hre, aj keď tu v tejto hre napríklad konkrétne ja hrám viac postav, ktoré sú z pôvodnej hry, Goldoniovej hry, lebo už v podstate tá samotná hra a ten text prešiel úpravom práve Michala Náhlíka a Mirky Kičiňovej. Hej. Čiže už v preklade sa počítalo s tým, že toto bude adaptované trochu do iného prostredia, je to inak robené. Už to bola samozrejme režisérsko-dramaturgická predpríprava samotnej vystanovania. Čo scéna? Dobre sa vám hrá na kachličkách? Ale áno, zvykli sme si. Nie je to taký pocit, že ježišmaria, šmyknem sa? Nie. Je to dobrý povrch, ktorý nás vie udržať aj v tej spoločenskej obuvi, ktorú nosíme. Mal som taký príjemný zážitok. Raz v divadle som sedel v prvej rade, alebo ako sa aj správne hovorí z herckého pohľadu, neviem, ale mali tam vymyslený herci fór, kde prišiel, pevne verím, že to bude vidieť, a urobil, že... A kolega ho chytil za opasok vždy a zastavil, ale tí trajak, na ktorých mal padnúť v tom prvom rade, tak tí zozeleneli, zbledli vždy. A divadlo Andreja Bagara má dosť úzky kontakt medzi divákom a hercom na pódiu. Je to veľmi príjemné, keď sem divák príde
a má možnosť proste si na toho herca pomaly siahnuť. Mm. Je to kostýmovka? Je to, alebo to hráte skôr v civile? Je to také, aké to je? No, odevy boli zasadené skôr do takého súčasného sveta, mm-hmm. ale je tam prelínačka hlavne v druhej časti, kde napríklad konkrétne Maťo. Ja mám nejakých 5 prevlekov. Je častokrát prezlíkaný, takže... Čiže je to v podstate aj o tom kostýme, je to aj o tom líčení, lebo už to samotné líčenie a tie masky charakterizujú tú danú postavu. Napríklad chalani štyria, tak každý z nich je z inej krajiny, je tam Angličan, Španiel, Talian a Francúz. A aj to líčenie je tomu trošku tak prispôsobené a tak štylizované. Dámy majú parochne, ktoré sa tiež menia. Na to som sa tešil, že si nejakú požičiam, ale ako si nevydalo. Môžeme potom. Môžeme skúsiť. Viete čo, nejakú tortu. Toto sme naozaj nechystali a ja mám pocit, že ma s tým pošlo do keľu, všetci traja, ale máte spoločnú nejakú scénu, kde by ste eventuálne mohli teraz, viem, že máte repliky v hlave, ja je pre dobrého herca možno okamih, kedy sa na chvíľku prepne do tej role, že by ste zahrali kúsok z tej hry. Konverzačka to je, lenže má to svoje zákonitosti javiskové a tie sú postavené napríklad na fyzickej akcii, na konaní. Aha. A ono je to vždy zvláštna a ošemetná situácia pre hercov hrať niečo takto vytrhnuté z kontextu. Len tak, ako ja som myslel takú čítačku v podstate spraviť, ale dobre, toto nachystáme na budúce a už tomu neuniknú v tejto chvíli, ale chápem prečo, pretože asi je tu dosť pohybu na tom javisku. Vidíte, tu sú aj dvere potom, je tu, koľko tu máme? Je tu 5 dverí, takže dverí. Má to aj ambíciu dverovej komédie. Takže vždy z tých dverí niekto vyjde a je tam to napätie, čo sa potom vlastne stane. A je to ale klasická komédia v zásade, ešte stále to udržal ten autor, režisér, teda dramaturg v tej podobe, že ľudia sa prídu hlavne zabávať. Tak je to, bolo to cieľ. Hlavne a je to o tom a len o tom. Len o tom. Mm-hmm. Chlapi, ale vzťah, ako si bez nálady, čo vám vás sviatky dorahli? Nie, my sme v ďalšom skúšobnom procese, čiže my už skúšame a dúmate nad rolou teraz. A dúmame, no lebo večer práve hráme. A večer hráme ešte tuto. Ale toto je vec, ale to musíme povedať našim divákom, že kedy teda najbližšie, pokiaľ mám dobrý pocit, vysielame toto tak tesne pred Vianocami, počas Vianoc a do konca roka? Tak v tom prípade je to 27. decembra. Výborný dátum. A potom 31. decembra. Časy myslím, že ten prvý čas je o 18.30 bežný čas a ten silvestrovský je 17.30. Nie, 16.30 dokonca. 16.30. Hercov sme si predstavili, aj keď nie všetkých. Goldoniho ako klasika možno niektorí z vás poznajú. Je to človek, ktorý trošku postavil na nohy talianske divadlo. Benátske, hlavne tým, že tam zaviedol konečne nejaké zmysluplné repliky namiesto nejakých kopancov, ako sa hovorí, do pozadia. A dal to celé, dal tomu kostru, celému tomu divadlu. A napísal mnoho hier, bol veľmi známy, populárny, dokonca pápež ho prijal. Bol to známy dramatik, ale úpravou toho divadla sa to teda dostalo na tie dosky divadla Andreja Bagara v takej podobe, akú ste ešte nemali možnosť vidieť a preto vám veľmi odporúčam 27, 31. Vôbec pozrite si divadlo Andreja Bagara na internete www.dab.sk. Premiéry, predpredaj, vstúpenie, všetko tam nájdete, aj profily hercov. A možno už na záver, ja to tak nemám rád, toto klišé, ale tak, no prežili sme koniec sveta, ktorý pochopiteľne sa nekonal. Mohli by sme teda povedať niečo, čo nás poteší budúci rok. Na čo sa vás pýtajú, no osobný život, na to sa teraz vykašľujeme, každý si ho vie spraviť, aký ho má, každý si ho taký zaslúži, aký, no. Ale čo sa týka hereckého, pracovného, je tam nejaká túžba, nejaký sen, toto si chcem zahrať. Teraz to máte otvorené pred sebou, D'Artagnan. Všetci traja by ste boli s miernou úpravou okamžite, alebo niečo, povedzte si. Tak čo do nového roka? Do nového roka? Čo nás čaká? Alebo... Nie, čo by som chcel? Čo by som, čo ja by osobne, som chcel? A úplne sebecký. Ja by som asi chcel úspešne si odohrať v novej inscenácii Plešatá speváčka tú postavu, ktorú tam budem hrať. Aha, držím palec. Ako Plešatá speváčka je? Ionesco. Eugen Ionesco a... Už si spomínam. Ja som v projekte paralelnom k tomuto, to je Skrotenie zlej ženy, ktorá bude mať premiéru v polovici februára, tak predpokladám, najrozumnejšie by hádam bolo si do nového roka želať, aby hneď táto novoročná premiéra mala úspech. A teda
Držím palce. A teda je to v podstate, no a ešte posledné želanie herecké? No ja si želám, aby každú postavu, akúkoľvek urobím budúci rok na týchto doskách, aby som ju robil so 100% nasadením a s presvedčením, že to robím najlepšie, ako viem. Ani sa nechce veriť, že sú mladí, pretože tie želania sú viac vyzreté, ako by som čakal. A tak teda želám všetkým trom a celému divadlu Andreja Bagara, nech sa im splní všetko, na čo si zmyslia. A hlavne tam, tým smerom, kde je hľadisko, nie je plno. Pretože keď je tam plno, znamená, že sú spokojní a chodia sem radi a chodia sem opakovane. Aj vás pozývam, ďakujem za pozornosť a všetko dobré v novom roku a nech sa vám darí, páni, ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, požehnané sviatky. Požehnané sviatky.